Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a ako som vám naposledy hovorila, že vôbec nemám chuť šiť, tak tento týždeň to prišlo a prišlo to až v takom, že mi skoro hlava explodovala v piatok, že už chcem ísť domov a chcem ísť šiť, pretože som dostala super nápad. Mám tu už jednu látku rozloženú na zemi, už som prerobila 3 strihy, ktoré som spojila všetky dokopy a urobila som jeden taký veľmi komplexný strih plus ešte nejaké nové veci k tomu. Keď počujete niečo, tak to je práčka. Ukážem vám zatiaľ, čo som pripravila. Tak skladá sa to z asi 4 strihov. Strih na nohavice, strih, ktorý som ešte nedokončila a nie je úplne perfektný, ale chcem ho teda vyskúšať normálne v praxi a to je lodičkový výstrih. Toto je tiež ten istý strih, len som musela dorobiť, toto je zadná strana, musela som dorobiť ten criss-cross vzadu, vlastne to bude sa prelínať jedna strana cez druhú a bude tam taký pás na jednej strane predĺžený, na druhej strane predĺžený a to sa bude vpredu zaväzovať buď na mašlu alebo na nejaký patent, to som ešte nevymyslela a chcela som tam dať veľké motýlie rukávy, ale na to mi ani nezostane dosť látky a ani mi nejako nevychádzal ten strih, tak som urobila len takýto polmesiac a uvidíme, ako mi to presne bude vychádzať. Tento strih na ten polmesiac nie je ešte dokonalý, lebo som si myslela, že mám strih na motýlie rukávy, ale ten strih je úplne iný. Nemohla by som ho použiť s týmto strihom na lodičkový výstrih, takže som tu asi hodinu vymýšľala, ako to bude. Skúsim toto, potom to upravím a urobím si nový strih, takže to už je teda 4. Toto je úplne nové, čo som vymyslela a musím ešte tento jedenkrát a tento jedenkrát ten kus vystrihnúť a zostáva mi už len toľkoto látky, čiže to bude buď akurát, alebo mi to akurát nevyjde. Vyzerá to tak, že pás na nohavice budem musieť ušiť z inej látky a uvidíme, či mi vyjde aj pás tuto. No, takto sa to veľmi ťažko predstavuje, ale idem vám ukázať, čo presne myslím. Ahojte, pri editovaní videa som zistila pár vecí a to, ak sa vám nezdá lodičkový výstrih ako lodičkový výstrih, tak máte pravdu, ja to tak síce volám, ale tým, že ja nemôžem mať veci takto blízko úplne pri krku, lebo ma to škrtí, tak to robím trošku hlbšie a tým pádom je to len široký oválny výstrih. To je prvá vec. Druhá, určite vás tam bude vyrušovať práčka a vrtanie, pretože vonku sa robila strecha, čo som si myslela, že nebude až tak počuť, ale teda bolo. A ešte ďalšie veci ohľadne strihu, to vám možno poviem niekedy. Urobila som si malý návrh. Nie som v tom veľmi dobrá, ale vždy to potrebujem nakresliť, takže toto je topík, teda tie rukavy budú kratšie, nebudú také dlhé, aj keď vždy mám rada, keď je to aspoň po lakte, ale budú teda kratšie, bude to skôr taký volánik ako rukav a vpredu som chcela, aby to bolo na mašličku, tak ako tu. Sú tam vlastne predĺžené vzadu tie šnúry, aby išli dopredu, dali sa zaviazať, uvidíme, ako mi vyjde tá látka. K tomu matching nohavice, tie sú tam a teda lodičkový výstrih vzadu, criss-cross, vlastne prelínajú sa tie dve časti, na jednej strane bude dierka, druhá pôjde normálne cez všetko. Vidím, ako to pôjde, ale veľmi som bola včera nadšená, keď som to vymyslela. Všetky kúsky mám vystrihnuté, ale keďže táto látka je veľmi aj priehľadná, aj veľmi jemná a naťahovacia, hľadala som pod ňu nejakú podšívku a našla som tento kúsok. A to mi samozrejme, že nebude stačiť pod všetko. A našla som šaty, ktoré som šila dávno. Toto je zvyšok z tej látky, z týchto šiat, ktoré som nikdy nedošila
Takže idem to rozobrať. Táto látka bola strašne drahá, keď som ju kupovala asi pred 7 rokmi, naozaj, že dávno. Ale teraz dobre poslúži. Je to nádherná, taká hrubšia viskóza. Našla som látku, idem na to. Musela som si priniesť vodu do žehličky, tu som stihla medzičasom aj vyliať, takže vyzerá, že to bude fajn projekt a pôjde to úplne bez problémov. Kým sa mi nahreje žehlička, tak idem vyskúšať vymeniť nite. Je to veľmi náročný proces a naposledy mi to pokazilo celú chuť do šitia a trvalo mi to 6 hodín, kým som to vzdala. Nie dokončila, ale vzdala. Vyzerá to tak, že som uspela. No, snažila som sa tam tie kúsky nejako dať, ale zrejme budem musieť tak či tak dostrihávať, pretože na túto výšku mi to teda vôbec nevychádza. Na tej druhej, tam mi zase nevychádzajú kúsky dokopy, tam by som musela ešte viacej dostrihávať, takže asi pôjdem s týmto. Dám to takto. A čo mi tu chýba, to dostrihnem. Tento kúsok sem dám. Tam tiež neviem, že ako to bude, lebo to na výšku nevychádza, možno to budem robiť opačne, že to budem robiť takto. A v strede urobím prechod. Ja vôbec neviem. Myslela som, že je to širšie. V predošlom klipe ste mohli vidieť, ako som zošívala vnútorné časti dokopy. Už som to prišila k sebe a prišila som to už aj s vonkajšou časťou. A tu som urobila taký malý švík. Myslím, že sa to volá milimetrovka po slovensky, ale keď sa mýlim, tak ma opravte kľudne. A robí to vlastne to, že to posilní túto spodnú časť a veľmi pekne to drží, keď to zažehlíte. A je to také naozaj ostré na tých krajoch. Všade som to takto prišila. Ja to používam skoro pri každom tope. Je to veľmi, veľmi dobrý steh na to, aby to vyzeralo naozaj luxusne zvonka, ale aj zvnútra, lebo to vyzerá naozaj pekne. A teraz musím nejako vyriešiť, ako dať dokopy tieto boky, pretože v jednom chcem, aby bola diera. Takže je to veľmi náročné, aby zvonka nebol žiadny švík, aby tam v tom jednom šve bola diera, ktorá je pekne zarobená, aby ním jedna z týchto stuh pretrčala. A potom musím dorobiť ešte spodok, rukávy, tie chcem robiť zvonka, nechcem to mať zašité, lebo môj mozog je už teraz odpálený. A potom ešte musím vyriešiť nadpojenie týchto pásov zo zvyškovej látky. Toto je prvá skúška. Ešte to nemá rukáviky a na spodku to ešte nie je zašité. Ale urobila som túto dieru na boku. Prevliekla som jednu stranu a druhá je vlastne skrz. Vzadu. Tu mám chytiť. Vzadu to vyzerá tiež veľmi dobre. Nemám to úplne pekne tam dané, lebo sama si to neviem.
ale keď to bude pozašívané, tak to bude fajn. Tuto je to teda, ide to cez tú dierku, táto sa iba preklopí. Vyzerá to super. Čakám už len toto musím spraviť, nadpojiť trošku dlhšie tieto šnúrky a zašiť spodok a vršok je hotový a potom idem na nohavice, tie by mali ísť trošku rýchlejšie, tam nemusím už toľko rozmýšľať. Top je hotový a zdá sa mi, že svetlo tu nie je úplne dobré na to, aby to ukázalo, ale fakt sa mi páči. Toto je splasnuté, pretože som to žehlila, ale to ešte opravím. Top vyšiel naozaj krásne. Jediná vec, ktorá mi vadí a budem musieť na obidvoch strihoch prerobiť, je, že na mňa je tento lodičkový výstrih príliš široký a deje sa mi toto, že mi to padá. Čiže na mňa potrebujem to 1,5 cm, možno 2 cm zúžiť trošku do stredu, dať k sebe bližšie tie ramienka. Toto sa mi páči, vyzerá to oveľa lepšie v reálnom svete ako tu na videu. Toto som urobila celkom dosť dlhé, čo akože nie je vôbec problém. Vyzerá to veľmi dobre, naozaj veľmi dobre. Ale čo chcem určite opraviť, vôbec ma to netrápi pri tomto, lebo je to naozaj pekné, ale čo chcem opraviť do budúcna na tomto strihu, čo je criss cross, tak je určite chrbát, pretože ten som vykrojila až príliš, takže ten budem určite opravovať, aby to bolo trošku vyššie. Ale inak, keď k tomuto dokončím gate budú také 3/4 cca, ako je toto, nebudú úplne po zem, lebo mi nevychádzala látka, ale toto bude taký komplet, že dovidenia. Takže sa z toho veľmi teším, veľmi sa mi to páči. Dobré ráno, je druhý deň a ja som si na dnes naplánovala ušiť k tomu topíku nohavice. Top som teda dokončila, má nejaké problémy, ktoré som včera aj vyriešila, ale urobila som to teda tak, že ten prototyp som urobila na novo a budem ho ďalej skúšať. Tým, že ten prototyp nebol vyskúšaný a ja som išla hneď na normálnu látku, tak sa na to ani nejako nehnevám, ale funguje to, je to v pohode, len nevyhovuje to úplne mojim potrebám. Ale topík je hotový, ukážem vám potom na konci, ako to vyzerá, je to fakt super a budem šiť určite ešte viac takýchto. No a naplánovala som si na dnes nohavice, lenže včera ma to nejako chytilo a nohavice sú zrovna v takomto stave. Majú tento predný zips, nemajú gombík, ale majú už v sebe gumičku. A jediné, čo treba, je vyžehliť, urobiť, zašiť spodok, vyriešiť nejako gombíky, tým, že môj stroj na gombíkové dierky je pokazený a nemôžem teda robiť gombíkové dierky, musím to vyriešiť inak. A úplne sa mi neosvedčilo také tie detské gombičky, tie snaps. Takže to budem musieť nejako vyriešiť, ešte neviem úplne ako. Ale tým pádom nohavice sú hotové, takže na dnes mi zostáva už len upratať. Spodok nohavíc je zašitý. Použila som šikmý prúžok na to, aby som nezobrala príliš veľa dĺžky na jednej a na druhej strane a nakoniec som ako zips použila tieto detské snaps, neviem ako sa to volá, detské gombíky, pretože nemám žiadnu inú možnosť.
a ukážem vám, ako vyzerá celý outfit dokopy. Toto je teda môj výsledný outfit. Sú to teda kulot nohavice alebo voľné nohavice na gumičku v páse. Tuto sú malé gombiky a zips. Tento topík s malými volánmi na rukávoch namiesto rukávov, pretože na rukávy mi z látky nevyšlo. Lodičkový výstrih a s pekne tvarovaným predkom. Tuto sa nachádza dierka, ktorou sa prevlieka vlastne šnúra, ktorá, hneď vám to ukáže, ktorá vlastne ide zozadu dopredu, táto ide skrz. A chcela som si to vpredu zaviazať na mašličku, no môj muž povedal, že tu je mašli už dosť, takže si to mám zaviazať vzadu. A nie je to vôbec zlý nápad, keďže sa mi mašle podarili o niečo dlhšie. Ja si to zaviažem. Vzadu je to teda takto vykrojené, je to teda takto do kríža, jedno cez druhé a zaväzuje sa to takto na mašličku, buď vpredu alebo vzadu. A teraz to, čo mi na tomto nevyšlo. Tým, že to bol prototyp, ktorý som nemala vyskúšaný, tak problém je, že tento lodičkový výstrih mám príliš ďaleko od seba a padá mi to. Čiže na mňa je to až príliš ďaleko, mám užšie ramená, ako som si sama navrhla. To je prvá vec. Druhá je ten výstrih, mal by byť niekde tadiaľto, aby mi zakrýval vlastne podprsenku, čo teda nie je. A to ma trošku mrzí, pretože toto pre mňa nebude úplne na 100% nositeľné, ale v lete to nikomu nevadí, takže to je v poriadku. A problémy sú teda hlavne s tým topom, pretože toto už mám 2 alebo 3 krát vyskúšané na reálnych nohaviciach, takže toto nie je problém. A ako celok je to super, ešte musím popracovať trošku na tých volánoch, pretože oni sú síce fajn, ale tuto je to trošku kratšie a je tu diera, čiže musím to urobiť tak, aby aj toto zakrývalo. Ale inak, ako outfit sa mi to fakt, že veľmi páči. Ako komplet by som to určite nosila. Neviem, ako to bude, keďže končí leto a ja mám vždy dobré nápady na letné outfity na konci leta. Dajte mi vedieť, čo si vymyslíte, podľa mňa to sedí veľmi dobre. Látka je naozaj krásna letná na to a je to taká bavlna, je to podšité bavlnenou viskozou, takou pevnejšou, čiže je také hrubšie, ale stále to nie je hrubé na leto. No, ja sa z toho veľmi teším, veľmi dobre to vyšlo, šilo sa to veľmi dobre a ukážem vám zmeny v strihu, ktoré som robila. Povedzte mi, čo si o tom myslíte, mne sa to fakt veľmi páči a budem tieto topy aj komplety šiť ešte ďalej, takže dajte mi vedieť. Ešte by som vám chcela ukázať tie kusy strihov, ktoré som robila. A robím to z takejto látky, ktorú som dostala. Ona je celkom pevná a taká ako papier a veľmi dobre sa s ňou pracuje a veľmi dobre sa aj tvaruje. A teda pôvodné strihové kúsky mám tu. Všetky strihy si pekne označujem, dávam tam aj dátum, kedy som ich robila, podľa toho viem, že či je novší alebo starší, či je to prvý, druhý, tretí prototyp alebo čokoľvek. A tieto sú už vyskúšané a opravené, čiže už mám tuto položené vlastne nové kúsky, čiže tu je napísané vyhodiť. To je veľmi dôležité, lebo oni sa potom veľmi rýchlo zmixujú. Tak dôležité je, že túto strednú časť som prisunula trochu bližšie a v novom strihu som túto časť tu vlastne predĺžila o 0,5 cm na každej strane. Čiže tu je to vidieť, je tam 0,5 cm navyše. A
všetko som to znova označila a napísala som, že to je už 3. prototyp. A tu je ešte taká poznámka, že vyskúšať a mám tam takýto štvorček, že keď to bude vyskúšané, aby som to označila. A našla som u seba takúto dierkovačku. A nevedela som dlho, na čo to použiť. A teraz mi to prišlo vhod. Na koniec týchto odševkov som urobila dierku, pretože keď to kopírujem na látku, tak vždy to potrebujem ten koniec naznačiť a takto to krásne ide a vlastne viem to označiť. Takže toto je prvý strih. Ako druhý, tu mám zadnú stranu tohto strihu, tohto lodičkového výstrihu. Tu bol problém to, že ten strih išiel príliš hlboko. Ako vidíte, tak najprv mali ste ešte hlbšie, ale išiel príliš hlboko a táto časť bola príliš krátka, lebo to bol len prototyp, takže som nevedela, že čo budem robiť a tým, že som to robila včera, ani to nie je nejako označené. A toto je už hotový prototyp číslo 2. Všetko je označené, je tu napísané, že ho treba otestovať a oproti tomuto prvému je teda iný v tom, že som sem dala oveľa väčšiu časť, som sem pridala možno až 7 cm, aby sa to vlastne prelinalo jedno cez druhé. A táto časť na tú šnúru je oveľa dlhšia, čiže bude sa mi s tým oveľa ľahšie pracovať.